Takže tunak je prvý val, v ktorým treba otočiť. Predpokladám, že on sa sem teraz vráti tak ako minule. Ide sem, alebo nejde? Nevyzerá to, že by. Ale ho počujem. Už sem ide. Som v tme, nemôžem ma vidieť ešte. Už sem ide. Už sem ide. Tak sa schovám do lokru. Tentokrát by som ocenil, aby ma ten debil nenašiel. Ako minule. Tak, teraz si to tu iba čekni a odíď. Čekni si... Jak ten debil vie, že som tu? Ja sa na ňo... Ja sa fakt môžem... Toto je taký kus špekovna vyžratého. Práve preto nevieš šprintiť. Dobre, tunak som minule zahúčal, takže určite treba ísť sem. A podliesť to nevie. Nevie to podliesť určite. Nie, nevie, stojí tam, super. Takže teraz musím nájsť ten druhý... Sem? Hádam? Vyzerá to tak, že... Jo, poď, otvor to. Otoč si tým. Ďalší achievement mám. No. A teraz už mi nedostáva nič iné, len prejsť tým rebríkom, kde som teraz vypustil vodu a dostať sa do ďalšej časti. Kde je? Ja pôjdem takto pomaly za ním. Pôjdeme takto opatrne, aby si nás nevšimol. Super, takže tu som to teraz vysúšil a môžem sa ísť teda vrhnúť do ďalšej časti a zistím, kam sa dostanem. Hej, ale počkej, tu nejak tmavo začína byť. A je to nejaké dlhé ten rebrík. Tak. A som teda tu. Takže zdravím vás ľudia a ja vás vítam u 4. dielu Let's Playa zo série na hru Outlast. Takže práve som sa dostal do týchto kanalizácií, ktoré vyzerajú... Povedzme, že... nie práve prívetivo. A tak sa pokúsime z nich čo najrýchlejšie dostať von, nech už sme zase v nejakej prívetivejšej oblasti, aj keď v tejto hre nie je nič prívetivé, ale chápete, jak to myslím. Ja, tieto skriptované jumpscary. A to som si hovoril, že už si začínam zvykať na túto hru. Kto to je? Kupku? Ja by som povedal, že ma jumpscare keď tam vyleziem, ale pochybujem, že tá hra na mňa vyjaví taký lacný jumpscare. A ja tam zaleziem znova. What a fluff? What the hell? Čo sa tu... What the... To je dlhá rovná chodba, to...
Ja viem, že som to už hovoril v niekoľkých dieloch, teda aspoň v prvých dvoch, ale toto by mohla byť chase sekvencia. Kto tam je? No. You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know it's real. Nemusím... Doctor's dead. You know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question. No tak Čavo mi povedal, že sa ho nemusím bať, že on je kamarát. A že nejaký doktor, ktorého meno mi už vypadlo z pamäti, je mŕtvý a že on si kladie otázku, prečo by sa tu mali robiť experimenty na pacientoch. To je dobrá otázka, ale ja ťa akože chválim, že takto vyzeráš asi stále príčetný. Teba akože chválim, kámo. Teba budem volať František. Teraz mi tak došlo, že ja som si zabudol prečítať tie noty, ktoré som pozbieral v minulom dieli. Tak viete čo, ja si ich teraz rýchlo prečítam a hneď vám poviem, čo som sa dozvedel. No takže som back ľudia. Takže ďalšie veci, ktoré som sa dozvedel je to, že tu teda vieme o nejakom projekte Wallriderovi, ale mne ako tomu charakterovi, za ktorého hrám, už začína byť pomaličky divné, že prečo tu o tom Wallriderovi všetci hovoria ako o nejakej osobe, ako keby to bol nejaký duch alebo démon. A môj charakter teda začína byť veľmi zvedavý, čo ten projekt Wallrider vlastne je. To som vlastne zvedavý aj ja. To je baterka. Kámo, budeš taký láskavý a zebereš ju? A ďalšie veci, ktoré som sa dozvedel je to, že... v minulom dieli som získal iba 2 dokumenty. Toto je iba nejaká správa o nejakom zamestnancovi, čo tu bol... Alebo pacientovi, teraz si už nepamätám, proste nejaký týpek, čo tu bol. A bol proste nejaký dobrý v matematike a fyzike, v podstate tam nič moc extra o ňom nepísalo, nič také dôležité, aspoň pre mňa. Ale tento druhý dokument bol zaujímavý, pretože tu sa píše, že ten boh je reálny. Evidentne sa im tu podarilo vyvolať nejakého démona, alebo čo tak. Ale ja som teraz trošku zmetený, kam mám ísť. Ja počkaj, však tam u toho týpka bol rebrík. Toto je to! To je tá rieka skrotiteľov duchov dvojky. Oh, let's go, negatívna... Ľudia, už je to všetko jasné, tu proste je negatívna energia, ktorá tu produkuje zlo a temnotu. Tento slis je náladový, takže treba myslieť pozitívne. Negatívne emócie iba spôsobia negatívnu energiu. Treba spievať proste veselé pesničky. Povedz im, že som už na ceste, nových priateľov vidím. Taká trošku krvavej... A počka, to už je deň? To už je deň vonku. No tak reloadni si to nech parádne, vidím ve tme takto. Je tu nejaké veľké ticho, takže tu bude nejaký enemag, ale ja sa už nezlaknem. Čo tu praská? Myslím, že sa niekto ku mne snaží dostať. No. Hlava bez... A ja sa snažím dostať k nemu, ale tiež mi to zrovna nejde. Neviem, kto by takto dizajnoval kanály, že
Chápeme, takáto divná zákruta, ale... toto je Amerika, tam je možné všetko. Tak by som povedal. Haló? Kto je tu? Ja viem, že tu si nesnaž sa tu schovávať predo mnou. Vidličky a nože. Je tu veľmi dlhá mierová pasáž, ale ja tej hre už nenaletím, ja viem, že tu... Prečo si tak skríkol, mi nehovor, že tohto pol metra ti dalo takú fyzickú záťaž? No. Takže si overíme všetky varianty, kam sa dá... Dash 5? On vyzerá jak... Ľudia, ja viem, že toto môže vyzerať retardovane, ale prečo vyzerá ako tá kantína band zo Star Wars? Ono to je iba moja retardovaná fantázia, ale on mi to fakt pripomína. Ale nejak tu začína stúpať hladina vody. Je tu hlboká voda, takže v tej hlbokej vode niečo bude. Na mňa tu niečo vyčuchne, utopí ma to. A následne ma to roztrhá na cucky. Ja mám asi niekde sem vyskočiť. Kam mám ísť? Odtiaľto som... Práve som tu nematuroval nad týmto, že nie. No a teraz to niečo bude, teraz sem už niečo príde. Už to sem príde. Ale uvítal by som, keby som už došiel do svetla, ja si nechcem míňať tie baterky, pretože ich nemám zrovna najviac. A ja ich dosť plýtvam. Pretože... ich neviem šetriť. Neskač na mňa. Neskač na mňa, prosím ťa. Ne. No tak teraz tu bude. Teraz tu na mňa skočí Jožin z bažín. Potrebujeme sehnať letadlo a prášek. No tak poď, Jožine. Vyskoči na mňa, jestli máš kuráž. To je veľké, to nie sú kanály, to je katedrála. Ticho. To je zase ten sádelník. On tu zas chodí, ten sádelník. Ja ťa nevidím, ale uvidím. Mám tu aj niečo otočiť. Kde ja vôbec netuším, kde je. Jak na mňa skočí odniekaľ zozadu, tak ja to vypínam. Ja netuším, kde to hovado je. A taktiež netuším, kam ja mám ísť. Ja neviem, mám tu spraviť nejakú minihru, alebo... mám proste nájsť východ, alebo...
sa tu mám schovať, ale tam to vyzerá, že tam je rebrík. Ja nevím, kde je vôbec. Rebrík, na ktorý evidentne nevyskočím. No, sem nevyskočím, tak... Treba nájsť niečo iné. Kde je? On sem niekde ide, on je blízko. A čo mám sakra robiť? Sem nechceš vyskočiť, preto... Ja neviem, som asi na Jupiteri, keď je tu 9G a nedokážem vyskočiť hen tak dvojmetrový, čo... polmetrový schodíček. Čo k tomu tá voda nadnáša. Radšej tu nerob Tarzana, vyskoč niekam už! Hovado sprosté! Ľudia, ale jak nedojde baterka, tak ja som uvarený. Ja som uvarený. Nechod za mnou. Ja vôbec netuším. Proste chodím dokola, nič nerobím, pretože neviem, čo mám robiť. Ne, baterka. Nie. Ja už... Toto je moja posledná. Jak mi táto dojde? Dobre, pôjdem iba rovno. Táto trúbka vyzerá, že by mohla viesť. Dobre. Tu niečo je. Tu je svetlo. Nech je to funkčný rebrík. Nie, to je ten rozbitý! On tam nevyskočí proste. Alebo keby som vybehol na toto lešenie. No tak ne no. Mi nehovor, že polku dielu strávim v tejto zastratej miestnosti, pretože sa neviem z nej dostať. Je tam. Koľkokrát som prešiel o to... Teraz nie! Teraz ma nenaháňaj, teraz mi nesmie dojsť baterka. Zaslezím... Nevyliez po rebríku. Môže prestať táto hudba hrať, keď už tam nejso? To není ten môj kamarát. Jaže to je ten OK? On proste odišiel. Proste odišol. Možno sa z tých kanalizácií už dostávam von? Zase krotitelia duchov. Tam niekto prebehol. Dobre, viem, že to nesmiem zabiť na nočné videnie. Ty zase hľadá na háňačku? Tak poď. Kto tam bude prvý? Tak kde si?
A zase sa to laglo. Jú. Presne takto sa skladuje mäso, ktoré je po záruke, ale smrdí tak, že ho odmietate vyhodiť do kontajnera. Tak, čo som si zapísal? Myslel som si, že tento kanál už nemôže byť ani horší. Stovky tiel nahádzaných v jednej miestnosti a stovky múch. Je to Priestová cesta von? Neviem, kto je Priest. Mužské šatne? Dosiahni podlahu, nie podlahu, povrch. Dosiahni povrch mužských šatní. S úplnou radosťou. Čo to po mne chce? Aha, odtlačí. Dobre, toto je dobre, to sa mi páči, to sa mi páči. Prosím ťa, dúfam, že máš aspoň trenky, nech to znova nemusím cenzúrovať. Ďakujem. Ďakujem. Je niekto doma? To som niečo mohol spraviť? Tam na chvíľku nejaký text preblikol. Á, to boli dvere. No, tu niekto už chodil predo mnou, tak... sa pôjdeme pozrieť, čo tam je, ale... Trošku to píska. Ten sa nedostane. To bucha do tých dverí iba preto, aby ma to vystrašilo, ale on sa v skutočnosti nedostane. Vidíte, už prestal. Dobre, takže idem teraz k tým schodom hore. Nech sa dostanem do tej šatne. Tak... Samozrejme sa vrátim dole. No tak to otlač. Zaber! Jo, zaber! Výborne, seš chlapák. Seš pašák, jo. Tu je venta, tam sú dvere. Tie dvere budú pravdepodobne zamknuté, pretože tá hra ma určite bude chcieť dostať do tej venty. Pretože to hororky majú rady. Vidíte, ja som... Viem proste predvídať budúcnosť. Toto už vyzerá na šatň... Počkaj, to je nemocnica? Príliš živý? What the heck? Jaký... What the hell is this? Však Venrike je mŕtvý, Dave. To sa tu nejak roztiehol, čo sa tu deje? Čo je toto za miesto? Čo to je za dokument? Projekt Wallrider, report o cene od Ricka Tragera. Tento pacient to taktiež bohužiaľ nezvládol. Robil som čo som mohol, ale som iba doktor. Neviem, či Miracle som to vedel, zabudol som. Teda, pardon, momentálne si nespomínam. A som tu celkom nový na túto doktorskú vec. A stále robím mimo, čo sú Kings pre Boha.
Elektrické kreslo. Ja normálne nemám slova. Táto hra začína byť čoraz divnejšia. Ale na druhú stranu nemôžem povedať, že nie je zaujímavejšia. A ty chceš hrať? Kam mám ísť? Rýchlo niečo urob. Urob. Makaj, makaj. Makaj, vole! Makaj! Uj, zdraj, to je zamknuté. Ďalší! Jaký experiment? Ja som experiment, ja si ho ťa to palác! Ne, to čo je? Čo si robíš? Ne. What the hell? Tlač, otlač. Iba nezažere. Otvor to. Zatvor to. Otvor to. Jo, zablokuj dvere, poď. Poď, zablokuj. Zablokuj to rýchlejšie. No, poď. Dobre, odblokuj dvere. Zatlač, padne. Zatlač. Otvor to. Zdraj, poď. Preskoč to. Otvor dvere. Zatvor dvere. Zablokuj dvere. Zablokuj dvere. Zablokuj. Wallrider, jo. Wallrider vám nepomôže. To je týpek bez polky tela. Zdraj cez ventu. Vyskoč z venty. Doľava či doprava? Dobre, doľava. Chápem. Preskoč stolík. Poď to zmákneš. Toto je ale dobre, toto ma baví. Preskoč to! Yes! Počkaj, to pokračuje. Dobre, ešte není konec. Ale ne. Ale ne. No tak, mi to tak krásne išlo, teraz to nesmiem posrať. Nie. No tak poďte. No tak nič, no. To sa nedá otvoriť. Nie. Dobre, takže tam musím... Sem určite nemá spadnúť. A toto? Ani to nie. Dobre, takže sem musím... Tu není nič. Počkať. Aha. Parkouriček, to je škola? Ty sú blázin to školy. Alebo možno to je normálne, ja neviem aké sú bežné. Ja by som rád. Bola dobrá pasáž. Ty si hovado. Priest's guy, aren't you? His
Jehovah's Witness or whatever. You must be exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old 2 martini lunch? Have a little confab. To čo je za borga? Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Odpor je marný, Your čo? arms and legs inside the car at all times. Čo to je? Nie. Kam ma vezeš? Čo mi ideš urobiť? Prestaň. Pusti ma. You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. I'm in no hurry. Kámo, ty si tak vtipný. Ja ti tiež poviem jeden. Víš, ako sa hovorí aligátorovi s GPS-kou? Navigátor, hahaha, dobre, čo? Opúkal som sa o smiechu. Kam ma to vezeš? We're putting that tongue to any use anyway. Truth be told, Predstavíš I'm nás? just tired of licking my own stance. Here we are then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up. And, Čo? movies. And it'll give us a chance to talk. Nie. Predtým som musel cenzurovať prednú časť, teraz musím zadnú. worried how much time you've been spending with Father Martin. I hope you haven't been letting him confuse you with all this Nie. holier than Prestaň, thou nechytaj to. Bible To nie sú hračky pre deti. No offense to the man, but I Ne. sometimes worry. Nie. he might just Ne. a little bit. Prestaň. To je hovado. Many people get scared. There's like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all money's gone? On mi nie. Nie. Money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. Tak si už vyber, či ma chceš. You believe. You paying attention? Don't pass that on me. There's a lot. Oh. Do. Better, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself. Ja som Frodo. Mikam myšou. No fajn, tak hráme Frodo simulátor. Kokos, to je šialenosť. To si ze mňa robíš. No dobre ľudia, v tomto momente to ukončujem, pretože toto bolo akože strašne šialený let's play. Toto bolo akože fakt úlet. Akože nehovorím, že to nebolo zaujímavé, to akože rozhodne toto bolo zatiaľ asi najlepšia časť tejto hry. Určite to bude ešte lepšie, ale toto bolo akože... Tu boli jumpscary, naháňačky, psycho, tu bolo úplne všetko, akože... To bolo teda úlet a... Verím, že aj vy si musíte vydýchnuť.
Ja vám teda každopádne ďakujem za zhliadnutie tohto videa, dúfam, že ste si ho užili minimálne tak ako ja a vidíme sa niekedy na budúce. Čago Belo.